Veľmi som sa potešil, keď som sa dozvedel, že Martin Fedor sa rozhodol kandidovať na predsedu Trenčianskeho vyššieho územnosprávneho celku. Potešil som sa preto, lebo v politike, vo verejnej službe, pri správe vecí verejných by sa mali angažovať ľudia čestní, svedomití a schopní. Martin takým človekom je. Je mladý, ale má už aj politické skúsenosti pri správe vážneho rezortu, akým nepochybne rezort obrany bol. Martin Fedor je človek vzdelaný, dobre pripravený, ale aj veľmi charakterný a morálne bezúhonný. Vždy chápal politiku ako službu ľuďom. Preto som presvedčený, že pre Trenčiansky samosprávny kraj, ale perspektívne aj pre slovenskú politiku by jeho úspech bol predovšetkým úspechom občanov.